Asi žádný jiný národ nám není tak blízký jako Slováci. Sdíleli jsme kus historie, kulturu i porevoluční výzvy. Ačkoliv jsme se rozdělili na dva samostatné státy, tak Slováci jsou pořád náš nejbližší partner, ačkoliv se naše cesty můžou někdy lišit. Kam dneska kráčí Slovensko, tak to nám poví můj dnešní host Lucia Hlavčová ze strany Hlas. Ahoj Lucio, tak kam teda kráčí Slovensko? Ahoj Ondra. Kam kráčí Slovensko? Je to taká veľmi zaujímavá otázka na začiatok a poviem ti to takto. Kráča Slovensko, máme tu koalíciu, ktorá v podstate potrebuje presadiť nejaké reformy. Na druhej strane máme tu opozíciu, ktorá by mala oponovať, ale aj predkladať nejaké návrhy. V podstate sa to tak nedeje, ale máme tu momentálne aj nejaké občianske protesty. Kam kráča Slovensko? Malo by kráčať vpred a nie vzad. Ja si osobne myslím, že momentálne je to niekde v strede, ale aj na základe toho, čo sa deje v celom svete a hlavne momentálne aj v zahraničnej politike, si osobne myslím, že by sme mali vykročiť trošku viacej dopredu a zamerať sa skôr na potreby Slovenska, ako v rámci Európskej únie, áno, ale v rámci Slovenskej republiky. Já se ptám právě proto, že česká média dneska prezentují Slovensko jako zemi skoro s nějakým totalitním režimem. Naši čeští herci jezdí do Bratislavy vystupovat na demonstrace vlastně proti současné vládě. Je to tam opravdu takhle hrozné, že je nutné, aby naši herci se angažovali proti slovenské vládě? Nebo jak si to vysvětluješ? Môj názor je takýto a poviem ti to tak, ako to ja vnímam. Či to vnímam ako osoba, alebo aj z politickej stránky. Až také hrozné to nie je. Ja berem, každý žijeme v demokratickom štáte, či Slováci alebo Češi. Ja si osobne myslím, že Slovensko je demokratická krajina a preto neberiem vôbec zlé, že sa protestuje. Každý má svoj názor a názor si môže vysvetliť po svojom, ísť demonštrovať za niečo, za čo si stojí a nesúhlasí s momentálnou koalíciou. To je všetko v poriadku. To, či českí herci chodia na Slovensko, zachraňovať Slovensko, keď to tak cítia, fajn. Ja si osobne myslím, že nakoniec môžeme byť aj šťastní, že aj Češi stoja za nami a idú nám fandiť. Nemyslím si, že vidia do tej politickej scény tak, ako by mali vidieť. Myslím si osobne, že keby aj slovenskí herci išli podporovať Česko, tak to príde trošku vtipné. Ale dobre, pomáhame si navzájom. Čo sa týka protestov, áno, nech idú vyjadriť svoj názor ľudia a ja som za. Pokiaľ to prebehne v kľude a bez nejakých emócií a narušenia nejakého poriadku. Ale na druhej strane, keď sa človeku vysvetlí, že toto nie je, prečo sa má demonštrovať, lebo sa vysvetlí, že demonštrujú za nejakú vec a tá vec nie je momentálne aktuálnym dianím a vysvetlí sa to. A potom ďalšie 3 mesiace sa chodí demonštrovať iba kvôli jednej veci, že vystupujeme z Európskej únie. Z Európskej únie nikto nevystupuje a myslím si, že tie demonštrácie sú už prehnané. Tak každý, kdo trošku jako zná historii politickou Slovenska, tak ví, že Robert Fico byl naopak ten, který Slovensko integroval s Evropskou unii jako velmi blízko. Přijal euro a další věci, které třeba nemáme ani my, takže o to je to legrační. Každopádně naši vládní představitelé dneska mi přijde, že ke Slovensku přistupují jak k mladšímu bratrovi, kterého je potřeba vychovat. Jak vnímají naopak Slováci Čechy? Ja si osobne myslím, že zažili sme to, ešte keď sme boli spolu, že vždy tí Slováci mali taký dojem tej podradovnosti pod tými Čechmi. Ja si osobne myslím, že niektorí českí predstavitelia vládnej koalície momentálnej stále nás majú za takých, že nás treba poučovať. Ja si osobne myslím, že sme dva štáty, suverénne štáty, ktoré majú suverénne svoje dve politické scény. A osobne si myslím, že by sme sa mali každý zameriavať na svoju domácu scénu. Môžeme si vyjadriť samozrejme názor, ako to je, ako by to malo byť, ale čo sa týka vysokých predstaviteľov, tak si osobne myslím, že tie vzťahy by sa mali skôr budovať, ako potápať.
Přesně tak, stavět mosty, ne bořit. Mně to přijde úplně legrační, to, co ti naši vládní představitelé dělají. A vlastně s naším nejbližším partnerem, kdy jsme byli ještě nedávno jedna země, tak ukončí společné jednání, slovenské rokování, že jo, a dělají si na tom vlastně politickou kampaň tady u nás a nálepkují vlastně jinou zemi. Je to zvláštní. Každopádně ty nejseš jenom nezaujatý pozorovatel, ty pracuješ pro stranu Hlas, to je sociální demokracie. Vlastně tu založil současný prezident Peter Pellegrini. Ano. Co tě jako přimělo jít aktivně do té politiky, pracovat v politice? Áno, som tu za stranu Hlas SD, ktoré práve pôsobím v Žilinskom kraji. Áno, náš prezident, presne ten, ma priviedol k tomu, aby som spravila ten krok. Bolo to na začiatku a stále je taký môj politický vzor, ktorý v podstate pôsobí na politickej scéne veľmi dlho. A ten ma presvedčil o tom, že politika sa dá robiť aj inač. U mňa Peter Pellegrini a momentálne náš prezident, ktorého si veľmi cením, je človek s veľkým srdcom a hlavne s pokorou. A vedie konštruktívne debaty bez veľkých emócií. Je to človek, ktorý ľudí spája a nerozdeľuje. A presne tak, ako hovorím, môže si každý vyjadriť svoj postoj, ale určite a hlavne s vami, s Českou republikou, ako hovoríš, sme brat a sestra. Takže podľa mňa tam by to malo byť úplne ani nemyslieť na to, ako vzťahy narúšať, ale viacej, ako ich prehlbovať a viacej byť spolu. Takže tebe přesvědčilo jít do politiky, když Petr Pellegrini založil tehdy Hlas, tak to byl ten impuls. Tak. Ja v podstate áno, som koaličným srdcom, ale v podstate Hlas, keď naštartoval on, a sú tam aj iní predstavitelia, ktorí s ním to zakladali, sú to politici na veľmi vysokej úrovni, s konštruktívnymi debatami a vždy cieľom ísť vpred. Já si to úplně nepamatuju, ale myslím si, že Petr Pellegrini vlastně původně byl s Robertem Ficem a pak se oddělil, založil si vlastní stranu. Áno, je to tak? Áno. Pro naše posluchače budou přesnění. Co myslíš, že Slovensko teďka nejvíc potřebuje? Co je největší výzva, který se i ty chceš věnovat? Tak ja si osobne myslím, že momentálne by sme sa mali sústrediť na seba, ako na svoju krajinu. Ja viem, že je to teraz turbulentné v celom svete, ale momentálne si myslím, že u nás potrebujeme momentálnu politickú stabilitu. V poslednej dobe, áno, je to práve Hlas sociálna demokracia, v ktorej tá stabilita sa trošku nahla, ale ja si osobne myslím, že momentálne máme vyriadené všetko tak, ako má byť a vieme, kde smerujeme. Máme v koalícii síce krehkú, ale máme väčšinu a som presvedčená, že aj dvaja poslanci, ktorí pôsobili u nás a už u nás nie sú, budú stále hlasovať za záujmy koalície. V podstate bolo nejaký volebný program a ja si osobne myslím, že aj títo dvaja páni sú za to, aby sa plnili veci pre ľudí. Preto sme do toho išli. Nie preto pre svoje nejaké posty a pre svoje nejaké presadzovania, ale preto, že chceme dať ľuďom na Slovensku lepší život. Rozumím. Pojďme k tvýmu osobnímu příběhu, ten je jako velmi pozoruhodný. Ty jsi vystudovala stavební průmyslovku, potom si v Anglii vystudovala vysokou školu v oboru sociální práce. Ano. Po návratu na Slovensko si mimo jiný pracovala v manažerské pozici pro velkou korejskou automobilku. Ano. To je jako hodně široký záběr. Jak to vlastně bylo vůbec ten vývoj kariérní tvůj? No, takto, po základnej škole samozrejme, že každé dieťa je dieťa a nevie, čo proste asi by v živote najviac chcel robiť. A pre mňa bol taký vzor môj brat. Môj brat chodil na stavebnú priemyslovku, tak som si povedala, že proste pôjdem na stavebnú priemyslovku. Moja mama mi vždy povedala, že na stavebnú priemyslovku nie, veci dievča, ale samozrejme som bola tvrdohlavá a ja niekedy tvrdohlavá som. Takže v podstate som na tú stavebnú priemyslovku išla. Vyštudovala, ale presne som spoznala, že to není to, čo chcem robiť. Ale moja mama mi vždy hovorila, keď som chcela ísť ešte na tú stavebnú priemyslovku, že prosím ťa, chod na zdravotnú, budeš sestrička a tak ďalej. Ja som vtedy povedala, no ja nikomu nebudem ihly píchať, ani sa o nikoho starať, ani nič podobného. Takže som išla na tú stavebnú priemyslovku. Po skončení stavebnej priemyslovky som dostala šancu vycestovať do Anglicka, kde som v podstate áno, začínala asi ako každý na hoteli, čašníčka a tak ďalej. Ale potom mi prišla ponuka sa starať o starých ľudí. Toto som prijala. Ja mám moje veľmi pomáhať ľuďom, čo naozaj je to pre mňa také dobro, keď odovzdám to dobro na druhú stranu. Tak som začala pôsobiť presne ako opatrovateľka. A potom mi prišlo do cesty ďalšie také asi plus,
že si ma tam všimla jedna hlavná, ktorá proste nás mala a povedala, že či by som to nechcela pomáhať nie iba starým ľuďom, ale aj ľuďom s telesným postihnutým. Tak som sa dala na toto a tam prišla ďalšia ponuka, že si môžem vlastne urobiť školu. Dostala som štipendium, ktoré mi vlastne Anglicko preplatilo v polovičnej sume a v polovičnej som si zaplatila štúdium ja. A vlastne vyštudovala som tam sociálnu prácu, kde som potom pôsobila aj v nemocnici. Takže moje mami sen byť zdravotná sestra sa nakoniec vyplnil. A každý krát, keď som jej volala z Anglicka, že mám skúšku, tak sa smiala, že v podstate mohla som mať aj zdravotnú a bolo by to zase niečo ľahšie, ale tak človek má takto väčší asi obzor. Určite skúsenosti, jazyk, to je úžasné. A áno, dalo mi to veľa Anglicko, aj keď ja nie som nejaká faninka Anglicka, budeš prekvapený, bola som tam 10 rokov, ale nikdy mi Anglicko neutvelo nejako v srdci. Bola to krajina pre mňa, áno, v zárobku, ale hlavne naučiť sa jazyk. Čo sa mi podarilo, keďže som študovala aj vysokú školu celú v angličtine. A kde si tam pôsobila? V jakom mieste? Bola som v Hastings a v Brightone, kde som bola na univerzite. A v podstate po návrate domov, áno, som zistila, že tie podmienky pre toto, čo som robila v Anglicku a sociálnu prácu pre telesne a zdravotne postihnutých, nie je až také optimálne na Slovensku. Tak som prestúpila na iný obor a začala som sa učiť od začiatku, čo sa týka automotívu. A taky jsi měla tu strojní průmyslovku, tak trošku k tomu si něco měla, ne? Jako... No, zo stavebnej priemyslovky tam asi moc není. Ja som mala vyštudované 2 roky pozemné stavby, čo sa týka rodinných domov. 2 roky som maturovala vlastne z dopravného staviteľstva, lebo tam mi zase neotvorili stavebný manažment, čo som chcela, takže bohužiaľ. Takže mám pozemné staviteľstvo, dopravné staviteľstvo. Takže v podstate tamto s tým automotívom ani moc nejako nesúviselo. Ale naučila som sa zase niečo nové. Takže zase sa dala tá škála na väčší obzor a v podstate robila som pre Korejcov veľmi dlho. Áno. Já jsem poznal v pracovním procesu v podnikání Japonce a Korejce a je to teda diametrálně úplně něco jiného, než my tady středoevropaní. Co ti to dalo? Nebo bylo to jako náročný? Dalo mi to, že som sa vlastne ponorila do nejakého automotívu a začala som zase veľmi taký rozhľad o tom, ako ten automobilový svet je. Poviem ti otvorene, Kiu by som si v živote nekúpila. Ale áno, dá ti to niečo. Práca s Korejcami, pokiaľ ide o prácu, tak je to fajn. Nebadala som nejaký taký rozdiel, čo sa týka práce, ale samozrejme ich mentality. Ich mentalita je úplne nejaká iná. Ja si osobne dovolím povedať, že mnoho korejských manažerov, čo sú na Slovensku, nie sú nejakí korejskí manažeri veľmi uznávaní v Koreji. Sú to podľa mňa manažéri, nehovorím, že nejakí zlí, ale proste manažéri, ktorí sú zaslaní na vyslanie na Slovensko. Oni totiž to, neviem, či to každý takto vie a vníma, ale oni sú tu momentálne nejaké 2-3 roky a potom ich oni otočia. Čiže nie sú tu stabilne, že by tu boli neviem koľko rokov jeden korejský manažér. Pre korejskú firmu sa mi robilo dobre. Ja nemôžem povedať, ja som mala dobrých Korejcov. Veľa mi to dalo, dokonca aj priateľstva. Takže doteraz mám priateľstva s Korejcami a s ich rodinami a dokonca aj s detičkami korejskými, ktoré moje deti sa hrajú s korejskými deťmi občas, takže naozaj. A byla si niekde tam? Letela si niekde do Koreje sa podívať? Nie, mala som vtedy tú možnosť letieť do Koreje, alebo našťastie som otehotnela, takže tehotná som letieť nemohla, tak potom som išla na materskú dovolenku. A kdyby si mohla srovnat práci pro korejskou firmu a evropskou firmu, sú v tom nejaké rozdíly? Sú určite. Korejci požadujú pracovanie non-stop, čo u nás na slovenskej firme je nejaký zákonník práce, ktorý sa spĺňa, alebo mal by sa spĺňať a ja si osobne myslím, že sa aj dodržiava. Prídeš, odrobíš 8 hodín, ideš domov, hej, alebo 12 hodín podľa toho, ako robíš, alebo na nejaké smeny. Korejci nie. Korejci prídeš o 7 a doba ukončenia je, keď vám povie, môžete ísť domov. Takže bolo to často aj v neskorých večerných hodinách. Ale ja to beriem zase takto. Oni majú taký štandard pracovania. Oni si to neuvedomujú, ale v Koreji ženy takto nepracujú ako muži. Ženy sú skôr doma, pri deťoch, v domácnosti a tak ďalej. Takisto, keď tie korejské manželky prídu za nimi, tak sú tu skôr doma a nepracujú.
Ale tí muži sú non-stop v práci. No a tu na Slovensku, keďže sme nejako vyrovnaní muži so ženami, tak v podstate, keď majú ženy zamestnankyne, tak im je jedno, či proste to je muž alebo žena, ale chcú to sám. A je pre nich nepochopiteľné, hej, že proste áno, tá žena povie, že musí ísť proste o 3., o 4. domov, lebo proste dieťa, jeho to nejako nezaujíma. Ale zase na druhej strane, keď ja som mala 3 korejských manažerov a musím povedať, každý bol rozdielný, ale každý bol slušný, čo je, ja si poviem, oni majú úplne inú mentalitu. Oni vedia byť aj dosť krutí a jediné, čo sa nikdy asi nestotožním, je taká tá čistotná stránka vecí, lebo aj v kanceláriách, aj všade to vidno, proste oni sú bordelári. Aha. ale ináč, čo sa týka práce, tak fajn. Ešte tá jazyková bariéra, no. Tým, že ja tú angličtinu naozaj viem, tak ja som prišla s tým, že budem sa rozprávať, ale zase, hovorím, je to od typu firmy, hej, lebo tak ja som nepracovala priamo pre KIO, ale pre inú spoločnosť v Žiline a v podstate niektorí tí Korejci po anglicky nevedia. Takže tá komunikácia bola dosť obťažná len cez mailovú komunikáciu, keďže on si to asi hodí do Google a vieš, ako to prekladá Google. Takže oni neuměli pořádně anglicky, slovensky taky ne, že jo? Nie. Tak to muselo byť zábavný. Ale mala som jedného Korejca, ktorý sa naučil po slovensky, dokonca si zobral Slovenku a do dneska sme v kontakte a on fakt tú slovenčinu vie, čo ja doteraz hovorím klobúk dole, lebo slovenčina je podľa mňa veľmi ťažký jazyk sa na naučenie. Já si myslím, cudzinca. Že čeština a slovenčina sú sa nejtěžší na světě. Takových výjimek žádný jiný jazyk nemá. Já se vrátím ještě k té Anglii. Tam si říkala, že to bylo 10 let. Ano. Říkala si, že ti to úplně nepřirostlo k srdci. V čem je ten největší rozdíl života v Anglii a na Slovensku? No, je to už dosť rokov, čo som sa vrátila, ale v tej dobe, keď som tam ja bola, ja som sa vrátila v nejakom roku 2013, tak to ešte nebol ani Brexit, ani nič podobné. Mne sa tam žilo dobre. Nemôžem povedať, aký je rozdiel medzi Slovenskom a Anglickom v žití. Ja si osobne myslím, že tam nebol taký uponáhlaný život, ako je tu. Tam človek v podstate tak... Ja som žila pri prímorských mestách. To je zase taký akože bonus podľa mňa, lebo keď človek skončí prácu, tak ide na tú pláž k moru, čo tu v podstate, hej, ty môžeš ísť k Vltave, ja môžem ísť k Váhu, hej, ale proste nie je to isté. Ale čo sa týka... Jediné, hovorím, mne nevyhovovala strava, proste anglická strava, na to sa nikdy ja nedám, proste to je rozdiel a mentalita, proste oni sú svojskí, tí Angličania, hej. Aj keď mám veľa priateľov, samozrejme tu zostanú tie priateľstvá, ale v podstate život, áno, je tam lepšie, vieš, prečo tam je lepšie, lebo v podstate keď zarobíš. Tu si myslím, že tie zárobky stále, a aj keď my sa posúvame, a aj vďaka našej strane a nášmu ministrovi sociálnych vecí a rodiny a takisto ministrovi školstva sa posúva proste tie zárobkové činnosti hore, ale nemyslím si, že je tam proste jednoduchší život. Viac si môžeš dovoliť, tak. Chápu, ty jsi si zmínila to jídlo, jsem si vybavil, já jsem vždycky v Anglii byl akorát jako turista a vždycky jsem dostal ráno tu obrovskou anglickou snídani. No. Jedí to i jako obyčejní lidi, jako co tam bydlí? Áno. Každý den? Každý deň, no neviem, či každý deň, ale je to jedno z raňajok, ktoré naozaj oni takto jedia. A oni ho jedia, no môžem si dovoliť, že 5-krát týždenne určite. Takže možno, že si dajú 2-krát. Ešte tam... A pak človek už ani nemôže oběd, protože to je tak veľká ta snídaně. Tak... No, oni to niekedy dávajú ako brunch, čo je medzi niečo raňajkami a obedom. Ale v podstate toto jedia. Ešte majú jedno také, teraz si nespomínam, ako sa volalo, bolo to u nás ako niečo... ako dolky, proste z cesta a na tom dávajú Marmite. Marmite je anglické a Marmite je vlastne extrakt z kvasníc. A je to vynikajúce. To by človek nikdy nepovedal, ale alebo si urobíš hrianku a na to si to dáš, takže toto striedali s tými anglickými raňajkami. No. A tie anglické raňajky, áno, a to všade, kde prídeš, vo všetkých reštauráciách anglické raňajky majú vždy a všade a o hocikoľkej, nie iba na raňajky. Je to tak. No ty každopádně teďka kvůli práci často jezdíš do Česka. Česko ti k srdci přirostlo?
Samozrejme. Vyrastala som v Československu, takže sme boli jeden štát. V podstate, jasné, Česko mám rada, dokonca ho milujem. Dokonca môžem povedať, že Praha je moja srdcovka. Takže ja, keby som sa ešte niekedy mala odsťahovať zo Slovenska, tak určite by to bola Praha. Určite by to nebol nejaký iný štát, aj keď áno, samozrejme, dovolenky fajn, Taliansko, Grécko, neviem čo, ale proste pre mňa je taká srdcovka Praha. Takže áno, Českú republiku mám veľmi rada. A plánuješ to? Jednou se přestěhovat do České republiky, do Prahy? No, keďže mám malé deti, ešte nie. Ale možno raz, keď sa mi osamostatnia, tak možno áno, tá vízia by tam bola. A co sú ty důvody? Na to presťahovanie sa? Práve preto, že tá Praha mi tak utkvala v srdci. Dobre vieš, že som tu často, je to podmanené tou mojou prácou. Ale áno, dáva to niečo do seba. Každý sa ma pýta, prečo nie je do Bratislavy. Možno sa teraz všetci Slováci na mňa nahnevajú a pošlem si všetkých bratislavských kamarátov, ale Bratislava sa mi nepáči. Ale Praha je Praha, ano. Praha je podle mě nejkrásnější město. My s manželkou hodně cestujeme, vždycky se rádi sem vracíme, takže úplně ti rozumím. A já vlastně dneska pracuji v centru a jsem tam 4 roky a furt tam chodím a pořád se mi to jako neokoukalo, takže úplně tomu rozumím. No. Ty pendluješ hodně mezi Českem a Slovenskem, máš 2 malé děti, kdy stíháš vůbec odpočívat? No a to by si mal odpovedať sám, keďže ich máš. Áno, je to namáhavé, ale na druhej strane je to krásne. Odpočinok si dávam 1,5 hodiny večer, keď ich uspím. Alebo ešte druhá verzia, keď práve cestujem z Prahy naspäť na Slovensko, tak tých 5 hodín vo vlaku, to je môj odpočinok. Takže cestuješ vlakem? Áno, určite. Čteš. Chodila som aj autom, ale nervy na Brno, prepáč. D1. Nemám D1, takže je to pohodlnejšie. Keďže ja som zo Žiliny, tak v podstate Žilina Praha je priame spojenie, takže tam není o čom. Nasadneš v Prahe a vystúpiš v Žiline. Dobře, Lucio, moc děkuji za rozhovor a přeju všechno dobré tobě i Slovensku. Ďakujem veľmi pekne a ja vám a dúfam, že v septembri sa naše vzťahy politické začnú viac prehlbovať naspäť. Věřím tomu, musíme pro to udělat maximum. Děkuju. Ďakujem, Ondro. Ahoj.